Nachádzame sa na Karloveskej ulici v Karlovej Vsi na zastávke mestskej hromadnej dopravy Borská. V súčasnosti táto zastávka funguje ako prestupná zastávka medzi električkou a autobusom vlastne pre všetkých, ktorí cestovali električkou do Dubravky, keďže v Dubravke teraz prebieha modernizácia, ale ani nie tak modernizácia, ale skôr rekonštrukcia električkovej trate. Takže existuje tu dosť intenzívny prestup cestujúcich a keď sa tak pozrieme na túto zastávku, tak vidíme, že keď ľudia vystúpia z električky a chcú sa dostať na autobusovú zastávku, ktorá je na druhej strane cesty, tak nemajú tam nejaký priamy prístup, majú tam vzadu podchod, ktorým trvá veľmi dlho sa dostať na druhú stranu a ktorý takmer nikto nepoužíva. A potom majú prechodcov až úplne tuto vpredu na vlastne prednom konci zastávky, ktorý je možno dobrý na to, že slúži pre obyvateľov okolitých bytových domov, aby sa dostali domov, ale nie je dobrý na to, aby človek potom išiel 100 metrov dopredu a zase dozadu na zastávku. Najmä keď ľudia vidia, že už ten autobus na nich čaká a teda nemajú istotu, že či ten autobus neodíde. Tak realita je taká, ako sa ukázalo, odkedy vlastne tu vznikol tento prestup, že 90% ľudí prelieza to zábradlie. Je to úplne prirodzené, že ľudia sa tak správajú, lebo ľudia teraz sa chcú pohybovať ako chodci čo najpriamejšie. A dokonca aj vodiči aut, keď vidia tých ľudí, tak im zabrzdia, lebo proste vidia, že veľká skupina ľudí tam ide, tak väčšinu už ani netrubia na nich. A je to taký smutný príklad toho, že ako mesto vlastne nemyslí na chodcov a na cestujúcich vo verejnej doprave, napriek tomu, že mesto dookola hovorí o tom, že ako chce uprednostňovať verejnú dopravu, ale pri takomto konkrétnom príklade mesto na nich nemyslí. Pričom veľmi jednoduché riešenie by bolo vyňať časť toho zábradlia a zriadiť dočasný priechod prechodcov. Keby to bola otázka jedného týždňa, možno by sme sa o tom nebavili, ale táto výluka tu trvá vlastne niekoľko mesiacov a týka sa to naozaj vlastne celej mestskej časti Dubravka, týka sa to veľkej skupiny obyvateľov. Takže myslím si, že je dôležité, aby aj pri operatívnych zmenách v organizácii dopravy mesto malo na zreteľ teda predovšetkým chodcov a cestujúcich vo verejnej doprave. Na túto nepriaznivú situáciu prestupovania pre cestujúcich bol upozornený aj primátor hlavného mesta, jednak na pôde komisie pre cyklistickú a pešiu dopravu, ale aj v osobitnej e-mailovej komunikácii, či už občanov Dubravky alebo aj miestnych poslancov. Napriek tomu teda nedošlo k žiadnej náprave tejto situácie. Jeden z dôvodov je opäť aj postoj Krajského dopravného inšpektorátu, to znamená polície, ktorá jednoducho odmietala tento dočasný priechod prechodcov zriadiť. Fakt je ale taký, že ani mesto v tomto nevyvinulo takmer žiadnu iniciatívu a nie sme si vedomi toho, že by existoval napríklad projekt organizácie dopravy, ktorý by teda bol predložený aspoň na nejaké schválenie.